Kristus, hraždajúca. Milí naši Svidničane a takisto hostie zo Seloch. Vítajte medzi nami už po 31. raz. Je rád, že tu môžu pred vami stojati, lenže vám tu ešte jednu vec povisti, ktorú nás sledovali mediálni. Znajú, že teraz to nie je len o Viflémskom večeri, ktorý je tu po 31. raz, ale aj o jednej osoby, o magistrovi Jankovi Kaliňakovi, ktorý toto dielo začal. Ten Rik už tu s nami nie je a za to ten koncert sme venovali jomu. Takže, milí naše, ďakujem, že ste prišli, toto som chcel povistiť na úvod. Dovolte mi privítať najskôr vás všetkých dítkoch, babk, ktoré tu ste, mamke, ňaňkoch a dítočk, ktoré znám, že poctivo ste minimálne týždeň, 2, 3 učili po rusnácky. Ten potlesk je na úvod pro vás. Ďakujem šumni a keďže nám to podarilo 31. raz, ja vieru, že toto roky budú nasledovať. Dovolte mi privítať tých vzácnych hostí, sú to zastupcovia cirkevných obcí a zároveň zastupcové našeho mesta Svidník, jak spoluorganizátora na čeli s pani primátorkou Marcelou Ivančovou. Keď spomínam pani primátorku, neraz mi povistíš jedno slovo. Bol 17. ročník. Nebudu prosil vás, kto tu bol, že ste dvíhali rok, ja im tu bol. A na 17. ročníku tu stál Janko Kaliňak, zakladateľ, a povedal, ten ročník robil ja ako organizátor poslední a odovzdávam slovo a žezlo Milošovi Strončekovi. Čiže ja Viflémsky ročník robil od 18. ročníka až po ten 31. Ale poviem ešte jednu osobu a tá osoba povedala toto, ja si to pamätám, lebo tá osoba je tu teraz a povedala, Janku, ty ešte nedospelú ditinu dávaš Milošovi, ale vyzerá, že Janko, ja som videl rozhodnúť sa správne, lebo aj 31. ročník našou naplnenosťou povedal, že ideme správnou cestou. Tom osobom je v tom časi štátny tajomník ministerstva školstva Jaro Ivančov, ktorého tu takisto vítam. Keď som písal články do novinkoch a dával informáciu o Viflémskom večeri po každom ročníku, Janko mňa furt opravoval a mi hovoril, to musí byť naše, rusnácké, naše, že by u nás bolo znatý, že by sme žili nadalej. A toto, čo trimu v ruky, vám chcú povistiť teraz. 31. ročník bude mať novinku. Ja znám v zákulisí hory dolu mi ľudia hovoria, Miloš, malý kultúra, nevejdeme všetko. A za to vám chcú vejty aspoň ustretí takouto cestou. Toto sú DVDčka z Betlehemského večera z predchádzajúcich ročníkoch. Lenže ja vám poviem, že DVDčko bude aj z 31. ročníka. Vzadi je kameraman, na boku je fotograf, ktorý celé naše podujatie bude kamerovať, fotografovať. Vzadi pri našich asistentkoch bolo dobrovoľné vstupné a pri východe bude zoznam ľudí, ktoré budete si chceti toto DVDčko zakúpiť. Napíšete svoje meno, priezvisko, telefónne číslo. Jeden kus DVDčka je v ceni 10 €. Kto bude chceti, takový pri našich asistentkoch 10 € nechať. Ja DVDčka nechám pre každého z vás vyrobiť a včas, jak budú hotové, každomu z vás prezvoniu a my sa dohodneme o prevzatí DVDčka. To znamená, že 31. ročník, kto bude chce mať v archívi svoje vnúčku, svojho syna a tak ďalej, bude moči mať. Pri východe meno, priezvisko, telefónne číslo, 10 € necháte pri divčatoch a jak bude DVDčko hotové, prezvoniu a ja vám ho osobne po dohode odovzdám. Dámy a pánové, veľký potlesk, 31. ročník, čo začína.
vážené dámy i pánové, doroho ditočka, ctené hosti i všetko prítomné. 31 roky v živote každého človeka je nemalá častka spomínok, roboty, mnohých stretnutiach, trapez, nezdaru či zakopnutia, ale i radosti a úspechy. 31 roky je majže tretia častka ľudského života. Pravi dnes je 31 rokov, odkoli sa tu stričame spoločne na prekrásnej a tradičnej akcii, bez ktorej sa nadchádzajúci sviata Božoho narodženia my Svidničane neznáme už ani predstaviteľ. Dúmam, že môžu smilo povisti za všetkých. Dnes je 31. náš obľúbený Vitlejemský večer. Dnešný Vitlejemský večer bude ale predsa len o štosky inakší. Bude sviatočnejší o dorohú spomínku na jeho zakladateľa, pána Jana Kaliňaka, ktorý na žaľ tu už s nami nemôže byť, pretože jeho puť je zakončená u Vitlejemskom nebi. Dovolte mi, že budem vám v tej súvislosti povila pár slov zo života pána Jana Kaliňaka. Magister Jan Kaliňak, na počas ktorého sa koná 31. ročník Vitlejemského večera, sa narodil jak najstarší syn rusínskych optantів u bývalom Sovietskom sojúzi na Ukrajine 24. júla 1947 v seli Hubin Rovenskej oblasti. V roku 1956 sa so svojou rodinou navernul do Československa do sela Vršná Jadľova, okres Svidník, odkiaľ sa Kaliňakových roh pochodil. Jan Kaliňak, vzácny človek, profesiou etnograf, učiteľ, všestranný umelec, muzikant, spivák, kultúrno-spoločenský diateľ, ale predovšetkým hordý Rusin, ktorý sa celým srdcom angažoval za rusínskú ideu, za zachovania a rozvoj tradícií i kultúry svojho národa. Po zakončeniu osnovnej školy vychodil u Svidníku srednú vzdelávaciu školu, píznejšie popri roboti zakončil srednú knihovnickú školu v Košiciach, odbor osvitová práca. Na Filozofickej fakulte Univerzity Jana Amosa Komenského v Bratislavi vyštudoval odbor národopis. V rokoch 1968 až 1974 pracoval jak metodik pre muziku i spiev na okresním osvitovom stredisku u Svidníku, nacvičoval školské spevácké zbory. Srdcom i dušou bol veľkým muzikantom. Jeho celoživotnou pasiou bola furt muzika. Za svojho života založil vece hudobných skupín The Apples, Spektrum a Centrum, znal hrať na gitary, balalajky, akordeóni, saxofóni, klávesových nástrojoch i bubni. Venoval sa vlastne tvorbe populárnej hudby. V rokoch 1974 až 1976 bol učiteľom na osnovnej škole vo Vršnej Písani i v Krajnej Poľani. Celý život Jan Kaliňak posviatil kultúry v jej rôznych podobách i sférach. 10 rokov zastával pozíciu etnografa v Múzeu ukrajinskej kultúry vo Svidníku. Bol vedúci inšpekčného oddelenia okresného národného výboru, odbor kultúry vo Svidníku. Pracovníkom úseku ochrany kultúrnych pamiatok okresného úradu vo Svidníku i pracovníkom Krajského pamiatkového úradu v Priašovi. Bol jedným zo zakladateľov rusínskej obrody na Slovensku a dlhoročným predsedom okresnej organizácii rusínskej obrody Svidník. V roku 2017 primátor mesta Svidník Jan Holodňák ocenil Jana Kaliňáka pri príležitosti jeho okrúhleho životného jubilea 70 rokov cinou primátora. Cena primátora mu bola udelená za rozvoj národnostných menšín i národnostnej kultúry. Popri zamestnaniu mal pasiu zberať rizdiane spievanky, poslovici, vinče i vitlejemské hry, jaké sa snažil sústrediť do ucelených zbírok pro zachovania ďalším generáciám.
Jan Kaliňák je autorom knižných publikácií v rusínskom jazyku. V roku 1993 stojal pri zrode Viflejemského večera, jaký bol jeho srdcovou záležitosťou. Bol dlhý rok členom pravoslavného spivackého zboru pri chráme Sviatoj Trojici u Svidniku. Pán Jan Kaliňák mal veľa pláňov, dúmok, vízií na prospech svojich rodákov, svojho národa. Mnoho u svojom živote sa mu podarilo zrealizovať, za čo mu budeme zavse vďačné a budeme pamiatať. Bol ženatý s manželkou Helenou, spolu vychovali 3 synov, tiež úspešných vo svojich profesiách a výnimočných muzikantov. Prošu vás, vážené publikum, že by sme teraz všetko povstali a venovali pánovi Janovi Kaliňákovi minútu ticha. Jaký krásny. A teraz vám už želám krásny Viflejemský večer. Vinčujú vám šťastné ročo, že by ste sa dobrý mali a na mene dobrým spomínali. Už sme vinčovali všetko, čo sme znali. Olišiu nám dajte, zdravo ostávajte.
Boh tak ľúbil svit, že vydal syna svого jedinárodného, že by nezahynul nikto, kto veriť v ňoho, ale že by mal vičný život. Boh neposlal svojho syna, že by svit odsudil, ale že by čerez ňoho svit spasil. U 6. mesiaci Boh poslal anhela do galilejského mesta Nazareta i divy, zasnúbení mužovi Osifovi z rodu Davidovho. Meno divy bolo Mária. Mária, raduj sa, blahodatná, Hospod s tobою. Neboj sa, Márie, našla je lásku u Boha. Boh ťa ľubí i naplní ťa svojou milosťou. Porodíš syna i dáš mu meno Isus. Bude veľkým synom a ľudia ho budú zvati Synom Božím. Boh mu dá prestol po predkovi Davidovi. Bude navyko vládnutý nad Izraelom i cárstvu jeho nebude konca. Jak sa to má stati? Však ja nejem iši vodata, ja muža nepoznám. Duch Sviatej zostúpiť na tebe a moc Zvajvyššieho ťa zatieniť. A za to aj dieťa sa bude volať sviatom. Bude to Božej syn. I tvoja príbuzná Elizaveta počala syna v starobe. Hvarili o nej, že je neplodná a už je v 6. mesiaci. U Boha nič nie je nemožné. Ja rába Boža, naj sa mi stane podľa tvojich slov. Bože, čo mám robiť? S Mariou sme sa ešte nezošli a ona už je v poženanom stavi. Nechoču vystaviť tí haňby, ale ani sebe. Bože, pomôž, no čo mám robiť? Ja už z toho ustátuj. Josife, Davidov syne, neboj sa prijatý Máriu za svoju ženu. To, čo sa v ní počalo, je zo Ducha Sviatoho. Porodiť syna i dáš mu meno Isus, lebo vin vyslobodiť ľudí z ich hriechov. Josife, pohľadaj mi daš to na pere spania. Dráha z Nazaretu do Vifléma dlouhá. Ja už ustáta. Siady už je polno prišelciu, čo sa prišli dati zapísati. Ale isto sa najdú ako dobrí ľudia, čo nám pomôžu.
Viflejemi dnes Maria prečistá porodila u vertepi nám Krista. Sláva vo vešních Bohu i mír vším na zemli.
vinčujeme na toto krásne sviata, že by sa vám rodili všelijaké zvieratá. Do roboty zdravíčka, na stoli švížoho chlibička. Do srdca radosti i do duši milosti. Pokoj sviaty naj u vás byvat i láska u vašom domi naj prebyvat. Hristos raždajecia. Ole, deti, si ostupte od stola, bo ešte nezačíname večeriu. Ňaňu, a na što ste donesli toto lance? Podľa starých obyčaju si u nás vse tak robilo. Lance okrutíme kolo nich stola, že by si nám rodina i majetok trimali pokopy. Aha, dobre, už budu znal. No, synu, pomôž mi okrutiť lance. Pomôžu. Mamo, poďme už istý, budem holodná. Celý den sme nič nejeli a mene už brých bolí. Počekaj, Uľko, išli sme si ja nemali. Pídeme si ja pomoty, že by sme celý rík zdravícko boli. A tak pídeme ku stolu? Pídeme. No ženo, berdi ty, ideme do Jarku siamati. Pote tu všetko, naj každomu dám dajaký grajciar do ruky. Tu má ženo, že by si ťa trimali celý rík. Toto je pre tebe, Uľko, a toto pre tebe, synu. Ňaňu, a na što ste nám dali toto peniazy? Pídeme do obchodu na cukríka? Ne, do obchodu nepídeme, ale s týma peniazmi sa omyješ, že by je celý rík peniazy mal. Aha, dobre, ja sa s týma peniazmi omyju. Ja hoću mať veľa peniazy. No to poďte. Postavajte, deti, išli si ja Pánu Bohu pomolíme. Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Otče náš, že jsi na nebesi, daj svätiť sa imя Tvoje, da príde carstwie Tvoje, da bude vôľa Tvoja, ako na nebesi i na zemli. Chlieb náš nasúčnej dáš nám dnes i vostavi nám dolu naša, jakože my ostavljam dlžnikom našim i ne vedi nás vo iskušenje, no izbavi nás od lukavého, jako Tvoje carstvo, sila i slava, Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. No a teper už môžeme ísť. Postavajte. Teper poďakujeme Pánu Bohu za večeriu. Hospody Bože, ďakujeme Ti za Tvoje dary, što sme z Tvojej štirosti brali i požívali. V
vo ім'я Отца і Сина і Святого Духа. Амінь. Joj, konečne jem si a najila. Nezaspívame si nejakú koľadku? Hospodárenku, svojim domoľku si čuješ. Ej, si čuješ, si v gorách doľku, svojim domoľku nočuješ. Kady chodíme, Boha slíbime, Daristvo, ej daristvo, na sviaté Bože roždestvo. Poďte ďalej do chžu. Roždestvo Tvoje, Kriste Bože náš, vosi a mirový svit razuma, nebo zvizd nám súčasí, zvizdoju učakusia, Tebi kláňati sa slncu pravdy, i Tebe vidíti som vysoko vostoka, Hospody, sláva Tebi. Hristos rождається. Slavíme Jeho. Na to nový rік і на mnoho rokів dajże Bože. Dajże vám Bože šťastia i zdravia v tým domi. S cílom rodinom vinčujeme vám šťastia i zdravia v tým domi. Maje sia gazda, jak starodávno Boh mu dal. Nezavíte mu, panové bratia, das i vám. Ďakujeme vám, šumní, že ste nás neobošli. Aj toho roku do nás prišli. Krásne ste koľadovali. Poď, Uľko, ponúkni ich s koláčami. Poďte sobі za koľadku. Ďakujeme vám za váš dar, čo ste nám dali, že to ste soby za zle nemali, že ste nás šumní obdarovali. Vašmu gazdovi 100 litrov vína, vašej gazdoni do roka syna. Pane hospodáriu, naša koľada sa ukláňa do vašej milosti, že by ste toto novoroždené sviatov radosti odpravľali a druhé dočekovali. To vám žičíme i vinčujeme na mnohaja i blahaja líta. Vinčujú na starodávnej obočaj. Prišli pastere do Viflejema, dali čest i slávu Isusu Christu narodženomu. Tak i my sa sohlasno kláňajme, jomu zašpívajme, sláva vo vaši Bohu i na zemli mír. Tak vám vinčujú zo štíroho srdca Hristos raždajecia. A
požehnania. Što sobi od Hospoda Boha požadate, to vám vinčujeme. Żeby chudoba bola zdravá, żeby bola povná stodola, povná kurníka, povná komora. Kristus raždajecia. Vinčujeme, že by ste si a dobrý mali, že by ste dobrý gazdovali, že by ste zdravia v tým domy mali, že by si ako rovo dobrý veli a divke pohodávali. Kristus raždajeca. Radujte
Keď pri peskom baránku je kotľatka, na pecu kotľatka a v supance myš. Už sme vám vinčovali všetko, čo sme znali. Orícha nám dajte, zdravo ostávajte. Bez lásky bolí duša, bez zdravia čilé kilo. Vinčujeme vám, že by vás nikdy nič nebolilo. Żeby ste boli zdravia v boku a mali kniasta v pávno roku. Báctvo v komori, piatejú povovi, hodinu potichu, żeby vám boli čaríry do smichu. Stromy králi putovali, Davidovu si zúznali. Gašpar Melika Baltazar sa nazvali. Králi
Hristos raždajecia. Slavíme jeho. Pane hospodáriu, dovolíte sa nám poveseliť? Dovolíme. Veselte si a veselte. Neseme vám veselú novinu. Zvistujú nám, že Panna Mária Prečistá porodila caria Krista. Misty Davidovine dete dieťa zavnuté do pelenok i uložené v jasličkoch. Bláznivá novina, že diva syna porodila? Je to pravdivá novina. Iď, nečistá sila. Tak nekrič na mene, brate Stachu, ale poď v jakom to bol strachu. V jakom ja byl strachu, prišli vovci do našeho chlivu, žili nám baránka, ochabili len nožku, rožku i dudku v bovi na trúbku. Mali sme takú škodu maty, volili sme polku do zeraty. Volil, volil, ako krásny, jak mám tebe. Jeden chodí za kozami, druhý chodí za sviňami a tot tretí guba viaže všetkým čortom chvostom. Što? Da ja idu het. Smoď, tam sa už náš guba vleče, len poď dále, brate Gubo, obvešeli sa. A ja guba budu. Gubaža je, ta i pije, propil vivci, neznačí je. Propil vivci, neznačí je. Však to boli moji vivci. Brate Fedore, što budeme tepe robiti? My budeme vovk pasti
A Kuba bude bučku kriačku preskakувати. Isusku, ja ti z lásky darujú svoje srdečko, také veľké, jak naše slnečko. Isusku, ja ti darujú také veľké jablčko, jak tvoje srdečko. Kláňame sa ti, malé dieťatko. Prinesli sme ti dar, jahňatko i kozlátko. Príjmi od nás, Bože. Ja ti darujú takú hrudu syra, že by ti nebolo horiačo ani zima. Príjmi od nás, Bože. Kuba na ofíru, ja nejdu. Kuba na ofíru, bo sa Isusko narodil. Ja keď povím, že nejdu, tak nejdu. Kuba, poď, bo tam Palinka. Palinka? Jak Palinka, tá ja idu. No ale vidíš. Što ti mám, Bože, ofírovať? Ja sám nič nemám. Ofírujú ti takú kobasu, že ťa 300 raz opašu.
i misku kapusty, żeby jest był tłusty. Už ti dosť, Bože. A tu, že ste nás tak šumne poveselili, sa ponúkli. Dámy a pánové, nedávno jem tu stojal a prichočam druhý raz a toto moje príchod druhý raz znamená, že teraz uvidíte všetkých účinkujúcich, ktorí vystupovali. Takže na scénu postupne najšapáčat budú prichodzati žiaci v základných školoch. Začnú od konca cirkevná základná škola, 4. základná škola Karpátska. Najšapáči, poďte nastupujte. 3. základná škola 8. maja. Spojená škola, 2, jednotka Komensko, alebo teraz Alexandra Pavloviča. Ditočka zo základnej umeleckej školy, ditočka z Makovička. No a sobie predstavte, že vtri mali aj malinké ditočky z materských školoch. Takže oni pomalinky budú všetko prichodzati. A ja budem chcel vám ešte raz poďakovať, že ste vtri mali doteraz sedeli. Jak jem prichodzal vzadi, veľa takých kladných vecí boli povedané, ale taktoré veci, aj ktoré nezačali, bo prišli neskorej, alebo bol šum, tak pripomínam. Je tam slečna, Julka, pri vchodi, mať zoznam, komu sa vystúpenia páčilo, alebo kto ho slabšie videl, bo bolo vzadi, tak sobie môže zapísať do zoznamu meno, priezvisko, telefónne číslo, D9 nechať a DVDčko v pravý čas bude pri vás. Jak vyzerali DVDčka z predchádzajúcich ročníkoch, môžete vidieť. Takže ešte raz veľké ďakujú, ale ja vám poviem, čo ja ešte musím aktualizovať teraz. Keď bolo minúta ticha za, ja poviem, aj mojho učiteľa, ktorý ja neučil v škole, ale ktorý mňa zasvedčoval do rusínskych vecí, jeden z pánov, ktorého sobie vážu, mi povedal: Miloš, nebolo vhodnejšie takomu umelcovi ne minútu ticha, ale minútu potlesku. Dámy a pánové, magistrovi Jankovi Kaliňakovi veľký potlesk. Slováci majú jednu špivánku, ktorú špívajú ne slovenskú, ale rakúsku, preloženú do slovenčiny, Tichú noc, ale Rusnáci máme jednu, ktorú ja si pamätám, jak jem robil už 18. ročník, až do 31. aj preto sa špívala. Bola to špivanočka, koľada, Koli jasná zvízda. Poprošu vás, nenechajte to len na nás, účinkujúcich, že by ste však o nám pridali. Koli jasná zvízda, ďakujú a už teraz vás pozývam na december 2024 na 32. ročník Viflemského večera. Ďakujú.